Narodil som sa pred 56 rokmi na Slovensku a vegánom som 5 rokov. Kulturistike sa venujem už 36 rokov a vďačím jej za veľa, pretože z malého, tenkého chlapca som sa vypracoval na jednou z najlepších kulturistov v bývalom Československu. Som majster Slovenska, vicemajster Maďarska, Polska a východného Nemecka. Pred 17 rokmi som sa odsťahoval na Nový Zéland, kde som v kulturistike pokračoval, ale na moje prekvapenie som bol veľmi šťastný, keď som zistil, že na Novom Zélande existujú aj súťaže pre naturálnych kulturistov. Naturálni kulturisti sú tí, ktorí neužívajú žiadne steroidy, žiadnu chémiu alebo anabolika. Začal som znovu intenzívne trénovať a v roku 2001 som sa stal majstrom Nového Zélandu v kategórii nad 40 rokov. Bol to veľký úspech. O rok na to som pretekal v Austrálii, tam som skončil na 2. mieste. Tam som sa znovu stal majstrom Nového Zélandu v roku 2007 a v roku 2009 som sa po 3-krát stal majstrom Nového Zélandu a tento titul si cením zo všetkých najviac, pretože som bol znovu, ako opakujem, vegan, 100% vegan, kulturista. A ním aj zostanem až do smrti. Bol som nesmierne šťastný, že môžem znovu pretekať ako naturálny kulturista. Aký je rozdiel? Naturálni kulturisti neužívajú žiadnu chémiu. Neužívajú žiadne anabolika alebo iné urýchľovačie rastu svalstva. Toto je rozdiel. Ale na druhej strane, kto si zvolí cestu steroidov, veľmi bude za to draho platiť v pozdnejšom veku, pretože steroidy sú syntetické hormóny, ktoré narúšajú rovnováhu v tele. Som zhrozený, keď počujem mladých chlapcov, dorastencov, že aké steroidy by mali užívať. Toto je najhorší vek, kedy mladí ľudia by mali vôbec sa takýchto vecí dotýkať. Ich hormóny v tom čase sú v nerovnováhe. Ako náhle začnú užívať syntetické hormóny, začnú potláčať vlastnú produkciu hormónov v tele, dojde k nerovnováhe a mnohí z nich sa môžu stať neplodnými. Nedoporučil by som tieto chemikálie pre nikoho, lebo to sú len pre chorých ľudí po ťažkých operáciách. A tiež sa nesmú žívať dlhšie ako 6 týždňov. Kto sa stane otrokom steroidov, bude za to ťažko platiť. To sú chemikálie, to nie je príroda. A keď užívate steroidy, vy nebudujete svaly. Len svalové vlákna sa rozširujú, svalové snopce sa plnia vodou a vy sa vlastne tou vodou nalejete. Ale ako náhle prestanete tie chemikálie užívať, svaly stratíte. Doslova vodu vylúčite vonku a tým pádom sa vlastne zmenšíte. No ale aké to má dôsledky na vašu pečeň, prostátu u mužov, na ľadviny, to sú škody. Každoročne obrovské množstvo mladých športovcov zomiera na tieto chemikálie. Aký to má význam? My sa musíme vrátiť k prírode. My sme z nej vyšli. My nie sme súčasťou nejakej chemickej továrne, kde vyrábajú športovcov jak na bežecom páse. A toto hlavne by som chcel apelovať na mladých ľudí. Nedotýkajte sa týchto chemikálií. A hlavne, keď nemáte ešte založené rodiny. Viete, koľko manželské stroskotalo na používaní steroidov? Koľko mentálne a telesne postihnutých detí sa narodilo? Len vďaka tomu, že mnohí chceli byť viac, ako sú iní. Pozrite sa na starých Grékov, akí majú krásne postavy. Oni neužívali steroidy. A ja to vidím sám na sebe. Je pravda, že dnes som menší, ako som býval. Ale v živote som nemal takú formu, ako som mal v roku 2009, ako 100% vegan kulturista. Vyskúšajte to. Dospelým sa stáva muž až v 23 rokoch. To znamená, že vtedy v tomto veku hormóny sa dostávajú do rovnováhy. Tým, že tínejdžeri, alebo ako my im hovoríme puberťáci, majú vyrážky po tvári, to je spôsobené práve tou nerovnováhou hormónov a niekedy môže prevládať aj väčšie množstvo testosterónu. Preto hovoríme o mladých ľudí, ktorí sú v puberte, že sú blázni, že sú šialení, pretože majú väčšiu hormónu testosterónu. Môže sa to stať, ale musíme si uvedomiť aj jedno. V dnešnej dobe obvinujeme mladých ľudí, že sa nevedia spratať do kože, že sú blázniví, zdivočeli. Ale pozrieme sa na vec z toho vedeckého hľadiska. Nemáme na tom vplyv aj my? Čo tie všetky chemikálie, ktoré dávame do pôdy v podobe umelých hnojív? A čo tie chemikálie, ktoré dávame do stravy?
A čo tá procesovaná strava? To všetko spôsobuje to, že tieto chemikálie potlačajú tvorbu hormónov, ktoré náš mozog produkuje a ktoré pomáhajú ľuďom myslieť. A to je práve ten problém. A ešte keď sa pridá k tomu to, že naši mladí spoluobčania, tínejdžeri alebo puberťáci, ako ich voláme, začnú sa špatne stravovať, užívať veľké množstvo cukru, alkohol, cigarety, drogy, tak tento proces práve tú degeneráciu ich myslenia ešte viac urýchli. Mnohí mladí muži majú problémy s prsiami. Dostávajú sa tieto prsia do tzv. Špicovitého tvaru, ženského tvaru. Ale to je spôsobené práve to, že v ich tele prevládá väčšie množstvo estrogénu, ktoré tento tvar dáva tým prsiam. Musíte byť veľmi trpezliví. Tento tvar nežiaducí, za ktorý sa niekedy aj hanbíte, časom zmizne. Až dovršíte dospelosť, tak sa vám tie prsia vyformujú tak, ako chcete. Nerobte s tým absolútne nič. Nedajte žiadnemu lekárovi, aby robil nejaký zásah, alebo vám na to dával nejaké medicíny. Pretože môže narušiť prirodzený biologický proces vo vašom tele. Musíte počkať, až sama matka príroda z vás urobí dospelých a všetky tieto problémy zmiznú. Viete, čo je slnko? Všimli ste si už niekedy, že keď viac dní prší, aký ste malátni, nemáte chuť do života. Prečo? Lebo nemáte energiu. My totiž očami zo slnka dostávame do tela elektróny, ktoré nás poháňajú. My pracujeme rovnakým systémom, ako pracuje solná batéria. Ja osobne nevlastním ani páru slnečných okuliarov, pretože ich nepotrebujem. Ja mám použiť slnečné okuliare. Naši predkovia používali slnečné okuliare. Narodili sme sa so slnečnými okuliarmi? Nenarodili. Tak prečo ich používame? Aby sme bránili energie zo slnka dostať do našho tela? Alebo je to len výstrelok módy, že vyzeráme dôležitejšie, keď máme parádne slnečné okuliare? Poviem vám jeden trik. Niekedy, keď sa mi veľmi nechce ísť do posilovne, že sa cítim mlátny a nemám dostatok energie, vyjdem vonku na slnko, zoblečiem sa do polpásu a snažím sa pozerať pod slnko. Nie priamo do slnka, ale pod slnko. Takto sa nabijem elektrónmi a idem do posilovne. A niektoré očné choroby sa dokonca liečia týmto spôsobom. Šedý zákal napríklad. My vieme, že vzduch v našich krásnych moderných mestách obsahuje 20 až 30 menej kyslíku, ako je to v prírode. A kyslík je tak dôležitý pre ľudský organizmus, že bez neho vlastne žiadny organizmus nemôže existovať. Lenže zamorenie práve znižuje túto hodnotu kyslíka. A všimli ste si aj to, že keď ste v meste, v zamorenom prostredí, menej dýchate. Pretože to je automatická reakcia vášho tela. Čím menej dýcham, tým menej kyslíku do tela dostanem. A my vieme, že kyslík je palivom pre svalové bunky. Čím viac kyslíku, tým lepšia svalová práca. Môžeme lepšie rozmýšľať, veď náš mozog potrebuje kyslík. Nedajte vášmu mozgu kyslík iba 7 minút a končí. Budúce generácie nás budú preklínať za to, ako sme znečistili vodu, ktorá o pár rokov bude drahšia ako ropa alebo zlato. Voda je život a my ju znečisťujeme. Čo budeme piť? Mŕtvu vodu? Každá voda, do ktorej pridáme nejaké chemikálie, je okamžite mŕtva. A veľmi zlá pre naše zdravie. Znečistili sme planetu a za to budeme veľmi draho platiť. Používajú sa rôzne pesticídy, umelé hnojiva, postreky, chemikálie. A tie vlastne zabíjajú vitamíny a niektoré minerály v rastlinách. Naša strava v dnešnej dobe, tá moderná, ktorá sa týmto spôsobom pestuje, je strašne chudobná na živiny. Preto sme takto chorí. Napríklad aj vo vyspelých štátoch v ornej pôde sa už nenachádza žiadne selénium, ktoré je veľmi potrebné. Selénium je potrebné pre zdravú činnosť napríklad prostaty u mužov. Je to veľmi dôležitý minerál. Lenže umelé hnojivá ho totálne vylúčili. Doslova ho vyštvali z ornej pôdy.
Takže vlastne vidíme, k čomu dochádza. A už sa nechceme zmieňovať o tom, čo robia pesticídy a umelé hnojiva s vitaminami. Tie už tam vôbec pomaly nie sú. Výroba živočíšnych potravín, alebo lepšie povedané procesovaných, spôsobuje ďalšie zamrenie ovzdušia. Len si zoberme, koľko plynov vyprodukujú domáce zvieratá. Nielen z ich vlastných organizmov, ale aj z ich odpadu. A tieto odpady a plyny spôsobujú zväčšovanie ozónovej diery. Globálne oteplovanie. Viete tí, čo jete mäso, čo vlastne do seba dostávate? Keď tieto domáce zvieratá idú na zabíjanie, oni o tom vedia a veľmi dobre. A nepriaznivý hormón kortizol vstúpa v ich tele. Dostáva sa do mäsa, ktoré potom vy konzumujete. Alkohol spôsobuje obrovskú fermentáciu v tele. Je to žeravina, ktorá poškodzuje hlavne steny žalúdka. Poškodzuje pečeň, ľadviny. Zdrsňuje srdcové aorty vo vnútri. Jedna cigareta vám zabije až 25 mg vitamínu C. A už nehovoriac o iných látkach, ktoré sa nachádzajú v papieri. Tabák môže obsahovať až 1500 chemikálií, pretože pri jeho výrobe sa používajú rôzne chemikálie. Strieka sa proti pliesni, strieka sa proti hmyzu, strieka sa pri skladovaní a tie potom, keď ešte sú v horúcom stave, čiže keď si zapalíte cigaretu, ich toxicita sa ešte zväčšuje. Drogy potlačajú hlavne najmä hormóny, ktoré náš mozog produkuje a ktoré nám slúžia k mysleniu. Preto ľudia, ktorí užívajú drogy, sa dostávajú do debilných stavov. Stavajú sa z nich debili a mentálne retardovaní ľudia. A poškodzujú si tak zdravie, že si to ani neuvedomujú. Mnohí si myslia, že pri malých dávkach sa nič nemôže stať. Ale ako som spomenul, drogy, alkohol a cigarety zabíjajú produkciu mozgových hormónov, ktoré nám pomáhajú myslieť. Inteligentní ľudia sa takýchto vecí ani nedotknú. Ak chce toto ľudstvo prežiť, tak musí v prvom rade očistiť túto planetu. A jesť vegánsku stravu je to najdôležitejšie. Lebo tá žiadne toxické látky alebo chemikálie do prírody neuvoľňuje. Do budúcna by som sa chcel venovať najmä vzdelávaniu ľudí. Chcel by som ich učiť, ako zdravšie žiť. Chcel by som ich učiť, ako správne jesť, čo piť a kedy, v akom množstve. Chcel by som sa venovať hlavne deťom, pretože od útleho veku by sme mali vychovávať naše deti k zdravému spôsobu života, láske k tejto planéte, láske k okoliu a zvieratám. Že zvieratá nie sú na zemi na to, aby sme ich konzumovali, ale aby skrášlili túto planetu svojou krásou, aby sme ich nezabíjali pre kožuchy a pre mäso, ale kochali sa v jej nádhere, v ich pohybe. Vlastne sú dekoráciou tejto zeme. Pre tých z vás, ktorí sa chcú dozvedieť viac o zdravom životnom štýle, o vegánskej diete, o cvikoch v posilovni, som napísal knihu. V angličtine sa to volá Naturally Amazing, ale takisto som urobil už aj preklad a môžete ju mať aj v slovenskej verzii. A túto knihu si môžete objednať na mojej webovej stránke www.healthybody.building.com.